Mobilný operátor Orange zrejme bude musieť zmeniť systém uplatňovania zmluvných pokút. Ich výška bola doteraz stanovená paušálne. Takúto zmluvnú podmienku však Krajský súd v Prešove označil za nepriateľnú. Podobné klauzuly v zmluvách majú aj ďalšie spoločnosti, ktoré by takisto mali urobiť nápravu. Krajský súd v Prešove označil spôsob, akým najväčší slovenský mobilný operátor uplatňuje zmluvné pokuty za nepriateľný v konkrétnom súdnom spore. Operátor však používa tzv. Formulárové zmluvy a súdne rozhodnutie je tak pre neho záväzné aj vo vzťahu k ostatným zákazníkom. Pre dodávateľa, operátora má však ten význam, že nesmie do budúcna túto zmluvnú podmienku ďalej používať. Má to zo zákona zakázané. Proaktívne sme upravili zmluvné podmienky ešte v minulom roku. Toto súdne rozhodnutie v súčasnosti nemá vplyv na naše podmienky v poskytovaní našich služieb. Dodržiavanie zákazu používania nepriateľnej zmluvnej pokuty však súd v praxi odkontrolovať nemôže. Na prípad sme preto upozornili Slovenskú obchodnú inšpekciu. Ak by jej pracovníci pri kontrole zistili, že operátor neučinil nápravu, môžu mu udeliť sankciu až do výšky 66 000 eur. V tom prípade by to bolo porušenie zákona o ochrane spotrebiteľa, využitá nekalá obchodná praktika a tam jednoznačne ide sankcia v zmysle zákona. Rozhodnutie Krajského súdu v Prešove by malo byť záväzné aj pre ostatných operátorov či poisťovne. Ich zmluvy však bez podnetu nemá kto skontrolovať. V prípade iných dodávateľov však môžu strany argumentovať týmto rozsudkom a argumentačne si pomôcť. Ak by chcel operátor pokuty vymáhať podobným spôsobom aj od iných zákazníkov, súd by už takúto žalobu vôbec nemal prijať. Vladimír Tomek, TA3.